Už ich vidím, už sem idú. Už ich vidím, už sú tu. Janco Král. Smažky, pikery, 5-kiloví chlapci. Smažky, pikery, 5-kiloví chlapci. Smažky, pikery, 5-kiloví chlapci. To sú tí efedrínoví a fosforoví chlapci. Nepoznajú spánok, lebo sú to chorí chlapci. Lutujem ich, bývali to takí dobrí chlapci. Lenže každý vie, že piko mení hodnoty. Niektorí kvôli nemu chodia fajčiť kokoty. Iní zase kradnú a keď prídeš z roboty, zistíš, že ti v pivnici chýbajú kompóty. Príde noc, vtedy sa začnú zbiehať. A kto chce s nimi žiť, ten musí s nimi spievať. Majú v piči ujebu všetko, čo sa dá predať. A keď sa to nedá predať, tak si to môžeš nechať. Už ich vidím, už sa nesú. Majú plné igelitky, čo v nich nesú. Čo v nich majú? Nové lobky. O pár minút neskôr si už delia bodky. Šikery sú dôvod, prečo v dome miznú žiarovky. Oberajú ich, jak zo stromčeka salónky. Domovník tam jebne nové a tie zmiznú do 2 hodín. Neveríš mi, príď sa pozrieť, takto to tu chodí. Viem, že je to smutné, ale je to tak. Veľa chlapcov v tomto meste ľúbi fetovať. Viem, že je to smutné, ale je to tak. Veľa chlapcov v tomto meste ľúbi fetovať. Už ich vidím, už sem idú, už sú tu. To sú tí 5-kiloví chlapci. Už ich vidím, už sú tu, už sem idú, už sú tu. 5-kiloví chlapci. 1-6 Otecko.